Dobre, fajne. Piče, nesi se i stušim na zahod. Idem sa snu visrat do skrine. Tak, hvilku strpenja. Zdravím opičáci, tu je Marta Zeska, hra Dead by Daylight, idem si zase zahrať za preživších. Mám tu vybranú, zase neviem si, proste chcem si za mnou zahrať. Chcem si mnou vyhrať, tak ideme na to. Tak, ja som tu. Mapa je fajn. Tak, poďme bolo čo robiť. Boha. Teda sa ide po nás. Dobre teda. Ja som si prasa dal konečne na vidíte jednotku. Mám čokoládu ešte. Piče. Piče. Vlaze, tu je kokot. To není dobré, idem na druhú stranu. Do piče odtal to. Vyskúšam toto. Jej, dobre, pod pomoc. No, ďakujem za pomoc do piče. Po piči. Môžem akurát odejsť. Ježiš, kráva pojebaná. Škoda, že sa tu nedajú aj kopačky dať, alebo facky, ty kokot. A zabil bych ho sám. Do piča, mohlo sa bolo čo opraviť. Takto, keď je to takáto priebaná piča, sa neopraví nič. To je prehrané, lebo sú tu neschopní opravári. Vyzerá to len dobre pojeba. To je prejebané. To je stracené. Je tu piča čierna. Nikto nič ani nezachraňuje, ani kokot. Do piče. Ježiš. Mal zabiť hentu, čo nevie opravovať. Jebnuté prasa pojebané. Mám chuť sa zabiť už, keď som tuto takto do piče. S neschopnými ľuďmi tu do piči. Sa jebať. Sa na to môžem vysrať. Ja na tejto mape nebudem s kokotmi. Jebem na to, zajebem sa. Idem volačo inakšie vyskúšať. Toto môžem jebať s kokotmi. Chore. Tak. Som tu znova. Sa na to dopadne lepšie. Lebo ma šláhne. To sme, Svätá Trojica. Do piče. Tak poďme volačo opravovať. Tot. Pod za mnu. To môžeme všetci tre. Fajne. Či nemôžeme? Ale do piče. Chod, on sa bojí, alebo... Ježiš, Lenoch zasraný. Kokot. Dobre však.
Ide robiť aj ten asi. Hádam. Dobre, doplná nás ideál, zatiaľ pohoda, toto budeme mať hotové! Do piči, paráda! Ináč, tu sú tak tí generátory teraz asi v centre, tak jak v centre. Paráda, tu sa pracuje. Idem pomoci. Jebem na to, voláko, ona sa ma zlakla asi, do piče. Čo sa bojíš? To keby ich vedela, ani nejdem sem. Výborné, už to budeme mať a ideme preč. Šiel by som sa do tej budovy pozrieť. Aj tu je generátor. Tu býva voľa kedy totem, není tu nič. Myslel som zlatý, obyčajný. Tých stretnem aj 100. Dobre, idem sem. Dobre boha jeho. O killerovi ani chýru, ani slichu. Ej. Dobre, fajne. Piče, nejsi sa ísť tuším na záchod. Idem sa s ňou vysrať do skrine. Tak, chvíľku strpenia. Hotovo. Však už je hovno pomaly oné. Aj trčalo. Musel som sa ísť vysrať. Tu je generátor, idem na to. To by sme aj dvaja mohli robiť, do piče. Tu je ten kamenný skoč, čo to je, áno. Balvan pojebaný. Vidíte, jak sme sa z dnes vysrali, aj mne sa ulahodzilo. To aj ja som si zároveň, som sa vysral. Nebudem sa reku zdržovať s totemom. Idem toto robiť. Však typujem, že voľa doupravuje ďalší tiež, bude za chvíľu hotový. Plus keď ja urobím tento. Paráda. Som spokojný. Taká pohodička. Že? Je to tam, hovorím. Je to tam. Plus toto. A dovidenia. Boha jeho, akurát začal kokor útočiť. Mám ten hex na jednu ranu, ale ja utečem. Není dôvod sa zdržiavať. To možno ide kokor aj sem. Nehalo tam ležať. Ale ja to stihnem. Nič mu, hotovo, vyplí mu to. Nič mu nepomôže, hotovo. Čo si jebe? Otvorili oni ešte bránu skorej než ja. Ale dobre, tiež boli pripravení. Kokotko. Si počkám. Ja by som chcel vedieť, kto to bol. Aj keď istým spôsobom je mi to aj jedno. Paráda, henten sa dal dokopy. On sem ani nepríde, to je kokot nejaký. Ale musel tu behať, alebo čo, keď oné, nakoniec dal niekoho dole na jednu šupu, v taká perku, kokot. Ma zase nebaví ani vyčkávať už.
Možno sem ani nedojde. Ešte, aby som nezabudol odejť, aby som neskapal do piče. Kto to je, boha jeho? Čas beží. A už. Jeden utiekol, killer utiekol. Nišť. Nezistíme, kto to bol. Ja som tu zostal. Dosi! Neviem, nebudem čakať už dlho. Jebem na to. Paráda! Utiekli sme. Toto bolo na jedničku. Jaj, no není o čom. Tot mal perky, bola to piča nejaká. Tak nezabudnite dať like, dislike, komentár a hlavný odber, bude vám veľmi vďačný. A fú, veru, že aj ja potrebujem ísť na veľkú, tak sa ospravedlňujem. Musím sa ísť vysrať. Tak majte sa zatiaľ.